Milujete cestoviny? Tak práve tie môžu byť jeden z dôvodov, prečo vaša váha nejde dole. A najmä v menopauze. Aj ja som ich milovala, ale jednoducho proste cestoviny z klasickej bielej múky zvyšujú cukor. Veľmi zvyšujú cukor, ten priam, že vystrelí. Máte po nich vysoký glykemický index. Kvôli čomu sa dejú dve veci. Ukladanie tuku práve tuto, v okolí tohto brúcha. Presne to, čo nechceme, hej. A ďalšia vec je, že vás nezasytia na dlho. Zasytia vás tak maximálne na hoďku. Schválne si to niekedy skúste odsledovať, že keď zjete cestoviny, že nakoľko vás zasytia, alebo že koľko vás potom jedla s cestovinami, že kedy vás chytí zase hlad. Nemusíte sa ich úplne vzdať, ja som tie cestoviny z bielej múky úplne vyhodila. Namiesto toho si môžete, existujú alternatívy, hej, sú z cíceru, z červenej šošovice, ale viete čo, poďme si urobiť jeden recept, pretože čo záhrada dala? Cuketu. Poďme si urobiť cuketové cestoviny. A budete na to potrebovať také veľmi jednoduché veci, čiže cuketu, no a potom tu mám takéto, čo mi dala tiež záhrada, paradajky, paprika, bazálka a cesnak, ten je z obchodu. Ja si ten veľký kus prekrojím na polovicu a budem si teraz škrabkou robiť také tie rezance, alebo teda cestoviny si urobím škrabkou. No dobre, už som do toho došla, takže v podstate takéto cestoviny si z toho spravíte z tej polovičky cukety. Teraz ich trošku osolíme, keď ich máme hotové a necháme ich tak 10 minút odstáť. Necháme ich stiecť z vody. Medzi tým si nakrájame na kocky zvyšnú cuketu, jednu papriku, paradajky a bazálku. No a pretlačíme si cesnak. Rozdrvíme si cesnak. No a teraz si pripravíme, vlastne odvodníme tie cestoviny. Z vody ich dáme dole. Vyžmykame ich. Rozprávam dnes jak Maďar. Na pambicu dáme cesnak, potom tam dáme papriku, tu nakrájanú cuketu. Všetko to pražíme na takom prudšom oleji. Teraz pridáme paradajky, cuketové rezance a bazálku. Všetko dobre premiešame a dáme tomu trošku času. Ja si to ešte pokvapkám trošku s citrónom. A máme hotovo a podávame s jogurtovým dipom. Na ten tiež urobím recept. Dobrú chuť. Ľudia, to je tak dobré. Akože úplne vážne.